pred nejakým časom sme sa vrátili z Bahrajnu, kde sa uskutočnila amatérska olympia. My sme tam boli na pozvanie Bahrajnskej federácie a pre mňa bolo veľmi milým prekvapením, keď som v hale stretol Slovenku. Touto Slovenkou je Ivana Vykysaliová. Ivana pochádza z Ružomberka. Dohodli sme sa, že keď sa vrátim na Slovensko, takže jej zavolám a porozprávame sa kvôli tomu, že v hale vtedy nebol priestor, o tom, ako sa do Bahrajnu dostala. Takže Ivanu mám aktuálne na telefónnej linke. Ivana, pozdravujem ťa. Ahoj Igor, zdravím aj ja na Slovensko. Myslím si, že nie len mňa by zaujímalo, ako si sa vlastne do Bahrajnu dostala. Takže začni. Ako? Tak skrátke, jednoducho povedané, mala som šťastie v tom, že kamarát ma oslovil, že jeho známa robí v agentúre, ktorá vlastne sprostredkovala pracovné príležitosti v zahraničí, ale táto agentúra sa zhodou okolností sústredia viac menej na opatrovateľky, ale popri tom náhodne niekedy dosadzujú aj trénerov so znalosťou angličtiny, samozrejme s nejakými skúsenosťami. V tom čase vlastne som vôbec nemala záujem, lebo som sa pripravovala na body fitness súťaž na Slovensku, to bolo apríl 2012, takže nejak som vôbec o tom nerozmýšľala, ale po súťaži, keď už všetko odpadlo, stres a námaha, taký som tak kľudne sedela, tak som tak prečo nie, pošlom životopis a čo nikdy nevie. A 3 mesiace sa nič nedialo a za 3 mesiace sa mi ozvali z agentúry, že jedna pani z Bahrajnu, ktorá momentálne je v Londýne, že si ma našla cez internet, až by mala záujem a že či teda ja mám stále záujem. No tak podmienky, ktoré mi povedali, ponúkli, tak ma tak ohúrili, že som neváhala ani minútu a vlastne riskla som veľa a stálo to za to, takže teraz som tu. Ako dlho už pôsobíš v Bahrajne? Toto je môj druhý rok momentálne. Ako vyzerá to tvoje pôsobenie? Kvôli tomu, že viem, že Bahrajn je arabská krajina, ktorá je o niečo otvorenejšia ako povedzme Kuwait alebo ako Saudská Arábia. Ako tebe sa pôsobí v Bahrajne? Bola som veľmi milo prekvapená, pretože naozaj je to islamská krajina, moslimská a nevedela som, do čoho idem. Prečítala som si len veľa vecí z internetu, čiže mala som aj obavy, že či budem musieť chodiť zahalená, alebo ako to tu funguje. Veľa vecí na internete je samozrejme skreslených, ale keď som vhúpla do toho života tu, tak ako si povedal, Bahrajn je naozaj krajina veľmi otvorená a ja sa tu cítim ako ryba vo vode. Proste ja sa tu cítim úplne slobodná. Oni proste sú veľmi priateľskí, oni rešpektujú cudzincov, pokiaľ samozrejme my rešpektujeme ich kultúru, čiže oni jednoducho podporujú ľudí, ktorí majú záujem priniesť niečo nové do Bahrajnu, ktorí sú šikovní, ktorí majú ten záujem a jednoducho idú si za tým. Čiže toto je pre mňa veľké plus a úžasná skúsenosť, pretože na Slovensku a v Európe to bolo úplne naopak. Čiže vlastne robím, čo ma baví a kultúra je tu, ale je tu aj úplná sloboda, takže asi takto ja vidím. Vieš, ja som bol v Bahrajne 4-krát. Mne sa Bahrajn strašne páči. Tí ľudia sú fakt veľmi, veľmi priateľskí. Vychádzajú nám ústrety, oni očakajú od nás nejakú prácu, ale je pravdou, že tú prácu neočakávajú okamžite. Dokonca teraz, keď sme boli v Bahrajne, a som rával, že nehnevajte sa, ale ja musím ísť na hotel a pracovať, každý tak len machol rukou a povedal, že máš na to čas. Ale napriek tomu, po nociach som nespal len kvôli tomu, aby oni boli spokojní. Ako vyzerá tvoj denný režim, prezraď mi? Môj denný režim je úplne opačný, ako na aký som bola zvyknutá. Ja som bola zvyknutá naozaj pracovať a fungovať na plné obrátky. A môj pracovný režim, moja pracovná náplň je asi tak maximálne 2 hodiny, 2,5 hodiny denne, čiže veľmi málo. Ale popri tom, samozrejme, som si našla aktivity, ktoré ma naplňajú, ale čo sa týka práce, je to naozaj minimum. Takže, ale samozrejme, to mi umožňuje to, že to môžem robiť úplne na 150%. Čiže naozaj ja do tej práce vkladám celú seba, takže asi je to o tej väčšej kvalite, by som povedala. Ako to vyzerá s tréningom v Bahrajne? Ty máš priamu skúsenosť, ja som tam prichádzal ako host, oni ma vodili po tých fitness centrách, videl som, že tie fitness centrá sú rôznej úrovne, ale kde ty so svojou klientkou chodíš trénovať? Ja chodím priamo k nej do paláca. Ona v podstate je šéfka z kráľovskej rodiny, ktorá má svoje fitness
centrum alebo fitness miestnosť priamo v jej dome, plus tam má aj plaváreň, čiže vzhľadom k tomu, že ona nechce vystavovať svoju osobnosť niekde na verejnosti, tak vkladá do mňa dôveru, že vlastne ja nebudem tiež jej súkromie niekde zverejňovať, čiže ja chodím priamo k nej trénovať. Rozumiem, spomenula si šejku, ja iba vysvetlím. Člen kráľovskej rodiny sa nazýva šejk, myslím mužský člen, a členka, ktorá pochádza z kráľovskej rodiny, sa nazýva šejka. Dobre hovorím. Áno, správne. Ja som sa na to pýtal, keď som bol druhýkrát v Bahrajne, oni mi vysvetľovali tie nejaké spojitosti, takže už niečo viem, ale akým spôsobom realizuješ tréning s danou šejkou? To znamená, že ona cvičí veľmi tvrdo, respektíve aké boli jej ciele, ktoré chcela skrz teba dosiahnuť? Tak vzhľadom tomu, že my na Slovensku alebo v Európe máme vysokú kvalitu fitness a trénujeme veľmi intenzívne, tak tu ten životný štýl je veľmi, fitness životný štýl je stále na nízkej úrovni a ľudia sú inaktívni, by som povedala, alebo pasívni, viac menej žijú naozaj pasívny život. Čiže ja keď som sem došla, pre mňa to bolo o veľkom prispôsobovaní a adaptovaní tréningového plánu pre ňu, pretože mala veľkú nadváhu a vlastne 2 roky sa vôbec nehýbala. Čiže tam sme museli zohľadňovať veľa zdravotných aspektov a začínali sme úplne od nuly. My sme začínali vlastne rýchlo chôdzou, čiže ten tréning nebol veľmi intenzívny, nemohol byť. Čiže na začiatku tam bolo veľké upravenie stravy a postupná gradácia tréningu, hlavne aby to bolo bezpečné, aby mala z toho radosť, aby sme videli výsledky. Takže myslím, že na základe toho som zakladala tréningový program. Keď sme sa vracali z exkurzie na okruhu F1, ja som si všimol po ľavej strane veľké centrum pre ženy a vlastne tí moji priatelia v Bahrajne mi vysvetľovali, že to je miesto, ktoré má na starosti opäť nejaká šejka, nepamätám si aká, a že vlastne tie ženy, ak majú nejaký problém, tak môžu sa tam zísť, môžu sa o tom otvorene rozprávať. Vysvetlili mi, že tie ženy aj v Bahrajne žijú takým komunitným spôsobom života. Otázka. A neozval sa niekto z tej ženskej komunity, niekto iný mimo tej šejky, ktorú trénuješ, a nepožadoval tvoje služby ako fitness trénerky? Bolo tu viac ponúk, okrem toho. Dostala som len, že v prvý rok som mala vlastne v zmluve napísané, že nemôžem naviazať iné pracovné kontakty. Potom ku koncu nášho prvého kontraktného obdobia vlastne som sa spýtala, že asi dajme predĺžiť ďalej zmluvu, že či by som mohla naviazať iné pracovné kontakty. Mala som v tom zelenú. Takže v podstate nedávno som aj dostala ďalšiu ponuku pracovať v hoteli Ritz-Carlton, kde som vlastne členkou ako trénerka, ale nejak sa to nezlučovalo s ostatnými vecami, na ktorých som bazírovala. Čiže na konci som spovedala, v poriadku, zostanem pri tom, čo mám, a uvidíme, čo čas priniesie. Takže nejaké ostatné ponuky boli, ale stále som zostala pri tejto jednej klientke, respektíve zostala som len pri nej, pretože som začala vlastne trénovať aj jej dcer momentálne, čiže popri nej už trénujem aj ju. Takže to trošku tak nabaluje a uvidíme, no teda v budúcnosti, čo ďalej. No ja si myslím, že Bahrajn to je krajina s veľkým potenciálom. Tam vlastne vidno rozvoj kulturistiky. Videl som, že angažujú sa chlapci aj v men's physique, to je taká špeciálna kategória. Kulturistika je na zostupe, ja verím, že bude aj na zostupe fitness, aj keď je pravdou, že tie ženy obvykle nesúťažia. Videl som na tvojej facebookovej stránke fotku s Hamed Juma Ibrahimom. Hamed vyhral teraz absolútneho majstra Bahrajnu na Bahrajn National. On má manželku alebo partnerku Rim Albarik. Rim súťažila v Anglicku na British National, skončila na 2. mieste v kategórii Body Fitness. Zaregistroval si ty tento výsledok, alebo bol nejakým spôsobom tento výsledok v Bahrajne publikovaný? Vieš čo, no Bahrajne celkovo ohľadom tejto kulturistiky vôbec nerobia nejaké halo. Dokonca
aj táto Olympia nebola vôbec nejako reklamovaná. Ja som si všimla veľký billboard, pretože ja chodím s otvorenými očami, a keď sa niečo také minie, tak samozrejme mám záujem. Ale vôbec, vôbec to nebolo reklamované nejako tak, že by sa o tom veľa hovorilo, a nezaregistrovala som tento výsledok, nie. Čo sa týka teba, kde chodíš trénovať? Ja trénujem som v hoteli Ritz-Carlton osobne, ale je tam aj fitko a sú tam aj možnosti vonkajšieho využitia nejakých možností, takže mi sa tam veľmi vyhovuje, že je to taká kombinácia. Lebo tu, ako si videl, Bahrajn je veľmi suchý, alebo respektíve nedá sa tu veľa robiť aktivít vonku, pretože je tu buď púšť, alebo hlavné cesty, no a tento rezort vlastne je vybudovaný tak, že sa tam dá aj behať, aj plávať, aj iné športové aktivity, plus je tam aj fitko, čiže ja trénujem tam. Ja si pamätám, keď som prišiel prvýkrát do Bahrajnu, my sme preleteli v noci, strhla sa piesočná búrka, poprvýkrát som videl po cestách valať sa piesok ako sneh. Bol som taký zaskočený z toho. Máš pravdu, Bahrajn je veľmi suchý, je tam pomerne horúco. Ako je tam teraz? Koľko je tam stupňov aktuálne? Priletela som akorát teraz v noci zo Sri Lanky, keď sme pristáli, bolo 15 stupňov, čo bol pre nás šok dosť, lebo to je ako, že wow, že strašná zima. Momentálne teraz je tu, koľko je tu obed, 12 hodín skoro. Nemám teplomer, ale odhadujem tak 20-21, lebo keď sa pozriem z okna, alebo keď vytočím ruku, tak dosť taký studený vietor. Pardon, takže odhadujem takých 20-21 stupňov. No, to je zima na Bahrajne. Tak, u nás sú minusové teploty. Ja som bol milo prekvapený, keď sme prileteli pred tým týždňom, pred 10 dňami do Bahrajnu, a bolo nejakých plus 27, tesne pod 30. No. Cítil som sa tam veľmi dobre. Ako to vyzerá s tebou, čo sa týka stravovania? Prezrad mi. Viem, že tá strava v Bahrajne je rôznorodá. Čo sa tebe páči na tej strave, alebo čo ty uprednostňuješ? Presne tak, to sa mi páči, tak rôznorodé, že človek naozaj si tu môže vybrať z akejkoľvek medzinárodnej kuchyne, ktorú má pochuti. Ja osobne vlastne dodržiavam taký typický zdravý životný štýl, alebo vlastne to isté, čo som jedla na Slovensku, a keď mám nejakú takú exotickú chuť, tak kľudne zájdem na nejaké to indické jedlo alebo čínske, čiže ja mám veľmi rada korenistú stravu, ale stále je to vlastne v tej koncepcii fitness životný štýl. Čiže nie je to tu nám veľmi ľahko zdržiavať stravu popri tréningovom programe. Takže nemám s tým vôbec žiadny problém. Áno, tu nájdeš na tomto trhu, tu síce nie je tu veľa čerstvého ovocia a zeleniny, pretože ako sme spomínali, je tu suchá krajina, ale dovážajú tu, by som povedala, to najlepšie z celého sveta. Ono na Bahrajne je naozaj typické, alebo veľmi zaujímavé to, že oni sú maličký ostrov, ale oni naozaj si potrpia na kvalitu, čiže tu dostaneš naozaj top produkty z celého sveta. A to, že je to taký že melting point, taký bod takého topenia všetkých národov, sme tu tak v strede medzi Európou, Áziou a blízko ku Austrálii, tak vlastne naozaj to človek nájde takú fúziu z celého sveta, toho najlepšieho. Tak mi sa to na tom veľmi páči, že človek má aj tú možnosť poznávať inú kuchyňu, iné národnosti a v podstate na takom malom mieste.